Nikto nemôže napádať. Hoci sa stalo, čo sa stalo, som bol napadnutý. Ja neviem, kto bol tento pán, vyzerá, že to bol nejaký starosta, alebo bola to nejaká, lebo sedel v zóne určenej pre starostov, alebo pracovníkov magistrátu. Z ničoho nič tento pán na mňa skočil a každý to videl, však je to aj nahraté, na mňa ma napadol a zhodil mi všetky moje veci zo stola a vyslovene vulgárne na mňa nadával. Takto si pán Rašo predstavuje boj proti násiliu a vulgarizmu, tak teraz on ako zodpovedná osoba za dnešné zastupiteľstvo, tak to nezvládol. Takže ja zvažujem podanie trestného oznámenia na neznámeho páchateľa a nech už tým naložia orgány činné v trestnom konaní, kto je za toto zodpovedný. Na hranici priestoru pre starostov, médií a občanov, takže nerozumiem, prečo došlo k tomuto osobnému napadnutiu. Lebo som to skôr myslel v tom zmysle, že poďme si veci vydiskutovať von. Takže, ale zároveň som upozornil mestských policajtov, aby dotyčného pána odviedli a že som poprosil, aby to riešili prostredníctvom štátnej polície, nakoľko bude podané trestné oznámenie.